Sofia, spusť si konečne to tričko. Tak to len prechladneš a dostaneš hnačku. Cítiš borovice? To je vôňa mojej mladosti. Dobrý deň, teta Luce. Stále je tu rovnaká vôňa. Sofia ti rada pomôže. Zbožňuje zvieratá a prírodu. No nemám pravdu, Sofie? Jej, Sofia, aká si spálená. Čo ťa babka nemaže? Práve, že maže a nie len to. Je to selfie teroristka. Kazí mi všetky fotky. Babka! Nemám internet ani kamarátov. Cítim sa tu ako babkin väzeň. Tie z nášho stromu sú najlepšie. Tie pre teba nazbieral Nikola. To ich mám prestať jesť? Ako môže byť moja sesternica, keď nepochádza odtiaľto z Hvaru? Babka má svoju hlavu, ale aspoň ty si mi mohla povedať, že tu mám rodinu. Nejatri staré rany, Maria. Ty jatriš. Povedala som ti, aby si to nechala tak. Chrápe presne tak, ako moja babka. A obe sú zaťaté. Som veľmi rada, že ste prišli. Vyzeráš, ako som si predstavovala. Šišky naše dobré, sladké. Ako som sa naučila lietať. A stiahni si tú blúzku, nie si v telke. Príďte do kina od 13. apríla.